Psychické médium Nicole Merilinová zo Sietlu odporúča dva spôsoby, ktorými sa po prehýrenej noci vyhnete ťažkej opici. Mm-hmm. Dávajte pozor. Pri prvom rituáli Nicole položí pohár s alkoholom pred seba a počká, kým sa z neho vyparí negatívna energia z iných ľudí. Napríklad od barmana. Druhou fintou je stanoviť si jasný cieľ. Prečo dnes chcem piť? Tento zámer treba poslať do drinku, hej? Počas miešania, pozor, ktoré aplikujeme trikrát v protismere hodinových ručičiek. Nie, že budete jak sprostí takto miešať v protismere. Tieto návody na odbúravanie opice už videlo viac ako 500 000 ľudí. Veľa odvážlivcov ich aj vyskúšalo s priznaním, že odvtedy pijú ešte viac. No. Toto niekto vážne vymyslí. Pozrite sa, tak ja nie som psychické médium, samozrejme, ale tiež som to analyzoval a prišiel som na tretiu veľmi prekvapivú možnosť, ako sa vyhnúť ťažkej opici. Nepiť. Spomínala, prepáč. Ja som len si okamžite predstavil, jak by to vyzeralo v tej slovenskej krčme, keby všetci naštudovali teda túto metódu pani Nicole Merilinovej, že proste sedeli potichu v tej krčme, tak úprene čakali na to odparanie negatívnej energie a potom, že tam ten poldecák borovičky je, že chcem sa dnes hrozne nadrbať. Klasická to veta, keď si spomínala, že niektorí pijú viac, stojí pán na zastávke a hovorí, viac už piť nebudem. Nebudem, viac už piť nebudem. A potom sa tak zmuží a povie, ale ani menej. Pripovedať také predstavzatie. Dobre, fajčiť budem, ale piť neprestanem. Ale to je inak pekné na týchto ľudí. Mne sa strašne totiž to páči na ľuďoch, ktorí akože ľúbia vínečko, že oni si vždy nájdu dôvod, ako si vlastne ospravedlní to, že majú chuť si znovu ľupnúť trošku. Že to je také, že... Prečo seba do toho nezahrňa, že to neviem? Lebo taká pani prišla do obchodu a hovorí, že poprosím 2 kg banánov a pomarančový džús. A ten pán tak prekvapene na mňa pozrel a hovorí, ale my sme vinotéka, mladá pani. Ona hovorí, no čo už, snaha bola. Tak... Dve fľaše kabernet. Počúvajte, ja na rozdiel od vás všetkých som to samozrejme chcela vyskúšať. Hej. Tak bol večer predtým, ešte sme sa o tom aj s mužom bavili, som mu to prečítala, tak sme si popri tom dali aj nejaké vínko, čiže opička bola na druhý deň. Tak si hovorím, ja to teda idem vyskúšať. Tak, akože stanoviť si cieľ, to bolo najľahšie, nie? Tak chcem si vypiť zase. No, tak to bol cieľ, tak som si naliala to vínko do toho pohára. To trošku smiešne mi bolo ten pekný vínový pohár, štrkota tam tou lyžičkou v pohári s vínom. Proti smeru. Proti smeru, celé to bolo také smiešne. A zrazu vôjde môj muž z kuchyne do obývačky, hovorí, ježiš, teraz sa mi bude smiať, bude si ťukať po čele, že čo to ja robím. A on sa na mňa pozrel, a zlú energiu si už vypustila?